Čaute nápadi, dneska si zahráme aj Fortnite. Budeme hrať buildy, Battle Royale. Okay. Pôjdem vyhrotiť tohto chudáka. Tak nič, tak som... Ale oni sú vole dvaja. Dobre, poďme ďalej. Dneska zahráme rankedy. Dneska zahráme rankedy a ranked reload, zero beauty. To je nie... Alebo tak pôjdeme na ranked reload. Tuto. Collection. OK. Áno, ranked reload, zero build. Oasis mapu pôjdeme a pripojím sa na tohto. No zase hral vole túto mapu. AFK slide. Čo je za mapu? Nie, tak pôjdeme iba na reloady. Dobre? Dobre. Ja si dám ten nový skin. Tento, čo sme dostali. Toto video dávam na viac pokusov a veľakrát sa mi už nepodarilo, takže možno to bude trošku také, že jak som vám teraz hovoril, že dáme si tento, tak som to myslel, že tento, lebo toto video dávam na viac pokusov. OK. Spider-Manovia tu sú. Ja si ho vole kúpim. Ale škoda, že tam nebude ten film. Alebo ja neviem, že ktorý je ten najvzácnejší. Ja to potrebujem zistiť, že ktorý je najlepší. Sophia Fields padneme. OK. Toto je moja najobľúbenejšia zbraň. Kill laser. To je čo skin z Battle Passu? Skin z Battle Passu. OK, poďme ďalej. OK. Máme 2 životy, teda 3, áno, 3. Počkej. No tento, potom ďalej, no áno, 3. 3 životy máme, to je za mňa dobré. Som sem padal s mojím parťákom úplne najetým, ty vole, úplne. Všetko tu na toto. Všetkých tu ničil a potom ja som to úplne že predal. Zadarmo. Ale škoda, že toto už nie je také, jak to bolo predtým. Ty vole, jak som sa zlakol. Idem sem na strechu. Prečo nie? Kto je tu? Tu má auto po mne strieľa.
tu dole je. Keď nie, povedz áno. Kamo, chyba. Ja sa idem sústrediť na to. To je laser, ty vole. Prečo si vole však nedal shieldy? Ale ja sa vole nechcem postaviť. Ježiš, mne sa to preplo. Zase vole kamera mi blbne. OK. Pôjdeme sem. Nezrafil. A teraz hneď, ak sa postavím takto a dostajem vole snipe. Jasná boja príležitosť. Aj to je tu. Tá čestka je tuto. Tam hore niekto robí, myslím, že ja tam nerobí tak skybase-ku. OK, tam vidím niekoho vzadu, že sa tam fajtia, takže pôjdeme tam. Ježiš, kamo. A night, ako, no tak to není. Tak nič. Bol takisto zbláznený ako ja, keď toto točím už video na 80 krát. Niekto tam ide skybase-ku. Som taký darmožrout. Prečo nie? Keď si chcel robiť skybase-ku, tak nech si robí. Kill zadarmo. Bol ten človek. Ale... Ale pani, napíšte mi dole do komentárov, že ktorá bola vaša najobľúbenejšia sezóna v Fortnite. Za mňa to bola jasná táto 5. Teda chapter som myslel. Kamo, tu je niekto tiež vedľa mňa. Budú ďalší. OK. 28 ešte hráčov, to je ešte dobré. Kata, dám si toto. Mňam. OK. Tam niekto myslím, že je. A nechám si to len sa prekvapiť. To je hore, nie je to časť. Nie je tu. OK. A... On už strieľa po mne, ty darmožrout.
dostal dobrý výpal, ty vole. Prečo však nešiel nalútiť, vole, sem? Teraz to však môžem všetko zobrať ja, tento lút. OK. Zoberiem si toto a toto vymením za toto. OK. No môže aj sa fajtia. Na tej strane aj na tej. Ty vole, kamo. Dobre. Pani, musíme, ne, kamo, skoro sme prehrali a aj prehráme, ne. Dobre, tam je pani, teraz musíme napínavý boom, napínavý fight, dobre. Dobre, ideme na ďalší život. Počkaj, ja som už niekedy zomrel. Adam Goldflex, ty vole. Lepšie meno som nenašiel. V lobby. Nie v lobby, ale v hre. Adam Goldflex. Vole, lepšie meno asi neexistuje. Adam Goldflex, ty vole. Som mŕtvý. Nedaj mi ešte raz, prosím, nedaj mi. Nebuď taký darmožrout. Bum. Ty vole, okej. Ale, čo som tak mohol robiť? No ale pani, toto by bolo pre toto video všetko. Snáď, že sa vám páčilo a zatiaľ ču.